Vlastne tretí ročník súťaže hasičských záchranárov povodňovej záchrannej služby. Nachádzajú sa tu 12 mužstiev zo Slovenska. Je tu jedno zahraničné mužstvo z Poľskej republiky. Momentálne sme už splnili jednu disciplínu. Bolo to potápanie, plávanie podľa kompasu na presnosť. Čakajú nás ešte ďalšie disciplíny. Dnešný deň ešte budeme mať 5 disciplín. Ste na Slovensku prvýkrát na takejto súťaži. Ako ste spokojní s jej priebehom? Ako sa vám to páči? Pierwszy raz startujemy w tej konkurencji, natomiast rok temu myśmy już byli na takim rozpoznaniu na zawodach na Miestowie, także mamy orientację co do prowadzonych konkurencji. Jestem spokojny, chłopaki są pierwszy raz, zapoznają się z tego typu ćwiczeniami, także myślę, że sobie poradzą. Takže toto, čo tu vidíte, to je akože základná výstroj športového potápača, takzvaného. Je to akože klasika, čo sa skladá, že je nádoba alebo fľaša so stlačeným vzduchom, čo umožňuje bezpečné potápanie do 40-metrovej hĺbky. Nad touto hĺbkou už sa doporučuje nejaké rôzne zmesy. Životu dôležitá vecička, aby sa potápač mohol nadýchnuť pod vodou, tak je to tam takzvaná automatika, odborne reduktor, čo sa skladá z prvého stupňa a z druhého stupňa, čo si potápač dá do úst a cez toto sa vie nadýchnuť aj vydýchnuť. Potom je tu akože kompas, čo ste videli pri tej prvej disciplíne, že na orientačné plávanie pod vodou, v zakalenej vode. Potom samozrejme sú ešte akože špecifickejšie takéto panely, kde je ešte aj hĺbkomer a čo ešte len si môže akože kliknúť. Potom je akože potápač má neoprén, čo chráni akože od chladu. Má samozrejme nejaké plutvy, aby vedel celú túto výstroj akože uháňať pod vodou a masku vlastne a nejaký šnorchel alebo fajka ľudovo hovorené, keď sa vynorí na hladinu, aby nemusel míňať drahý vzduch. Takáto jedna výstroj, akože základná výstroj, tak do tých 40 kg a ešte aj s tým závažným opaskom. Na čo využívate túto výstroj? Pri akých akciách? Tak to sa využíva aj na športové potápanie a vzhľadom tomu, že my sme hasiči, tak je to akože profesionálna výstroj, takže pri tých zásahoch na vyhľadávanie utopeného alebo nejakého splateného predmetu alebo... Vlastne keď idete vyhľadávať toho utopeného, vždy musíte mať kompletný výstroj túto na sebe? Áno, samozrejme. Skadiaľ ste a aké disciplíny už máte za sebou? My sme akože z Krajského riaditeľstva Nitra, ja slúžim osobitne na okresnom riaditeľstve Komárne a máme za sebou prvú disciplínu, to je to orientačné plávanie pod vodou. Teraz sa chystáme na druhú disciplínu, na skupinové plávanie. Ktorá disciplína je taká najťažšia z týchto, čo sa Najťažšia disciplína? To je také osobné, akože pre mňa osobitne, čo nemám rád, tak to je práve táto disciplína, to plávanie s kompletnou výstrojou na hladine. Takže pre každú väčšinu niečo iné. Pre každú väčšinu niečo iné, ale ja si myslím, že pre nejakého takého druhého potápača najlepšia disciplína vždycky sa potápať a napríklad to vyťahovanie toho zatopeného bremena, alebo neviem, plávanie kompasom pod vodou. To je akože môj názor. Dobre, ďakujeme. Prosím. Ďakujeme. Ešte raz môžem poprosiť vaše meno a funkciu? Ja som akože nadporučík Otto Horváth a funkcia som vedúci potápackej skupiny v Komárne. Dobre, ďakujem. Tak pokiaľ ide o tú medzinárodnú časť, treba pripomenúť, že naši príslušníci aj zasahujú, aj cvičia veľakrát s medzinárodnou účasťou. Sú to rôzne medzinárodné cvičenia, ktoré sú buď u nás, alebo v niektorých okolitých štátoch. Takže potom oni sa zasa pripájajú do našich týchto súťaží, aby si aj oni precvičili niektoré veci, ktoré u nich takto necvičia. Takže práve preto sa rozhodli Poliaci po tých predchádzajúcich 2 ročníkoch, kde boli ako pozorovatelia, skúsiť to tento rok ako súťažiaci. Takže v roku 2007 bola prijatá filozofia na prezidiu Hasičského záchranného zboru, samozrejme aj po porade s krajskými riaditeľstvami, že sa zriadí potápacká skupina v každom krajskom riaditeľstve jedna, pretože výcvik potápačov samotný a takisto materiálno-technické vybavenie je dosť finančne náročné, preto sme rozhodli a bolo pokynom prezidenta Hasičského záchranného zboru určené, že bude pre každé krajské riaditeľstvo jedna zásahová
zásahová skupina. Tým, že v Banskej Bystrici boli potápači na okresnom riaditeľstve Banskej Bystrici a na okresnom riaditeľstve v Rimavskej Sobote, bolo rozhodnuté, že celá skupina bude presnutá, alebo vybavenie skupiny bude presnuté do Rimavskej Soboty, a to hlavne z dôvodu, pretože v Banskej Bystrici bola už samotná hasická jednotka vyťažená, je tam modul leteckého hasenia, sú tam lezeckí a leteckí záchranári, takže aj takým rovnomerným rozmiestnením jednotlivých odborností po hasičských staniciach sme dospeli k tomu, že to potápacké družstvo bolo presunuté na okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru v Rimavskej Sobote. Tým pádom vlastne aj to celé materiálno-technické vybavenie bolo sústredené tuto na okresné riaditeľstvo do Rimavskej Soboty a tým môže sa aj tá skupina početne rozraz a tým pádom bude lepšie podmienky pre vykonávanie tejto činnosti. Čiže vlastne rozšírilo sa im pôsobisko, kde všade zasahujú? Majú vlastne, táto skupina z Rimavskej Soboty má svoj zásahový obvod celý Banskobystrický kraj. Osvedčilo sa to zatiaľ? Stíhajú? Tak ja myslím, že to pozná potápanie a pozná ako zachraňovanie osôb pri topení, keď tá samotná skupina nepríde do tých 5 minút, maximálne do 10 minút, záleží to na okolnostiach, tak je to vlastne už tá naša práca, zachraňovanie, je to už skôr ako sa mení na vyťahovanie utopeného alebo na vyhľadanie. Takže je to vlastne, myslím si, že jedna skupina pre krajské riaditeľstvo stačí na to, vlastne, aby vykonávala všetky tieto činnosti. Rozhodca, oficiálny čas Trenčína 4,05,87. Ešte raz opakujem. 4,05,87. Len sa to musíš zakvačiť, si tam mám nakladať. Keď sa zakvačí do neho potom niekto, tak on sa vytiahne von. Aha. Ale môže sa to... Ten prvý, čo je prepnutý, vrnul ruku a obrad rýchlejšie, ako ten posledný sa to